Ahojte, vítam vás na kanáli T-Rex Guns, volám sa Tomáš, toto je Norďas a povieme si v tejto časti, ako urobiť k Glocku 17 taký Poor Guy upgrade. 17 6. generácie má zopár takých miest, ktoré by som určite zlepšil, a to je jednoznačne spúšť, mieridlá. A možno by som tam pridal zväčšený záchyt záveru. Keďže veľa dielcov je spoločných a identických s generáciou 5, prípadne generáciou 4, tak vyskúšame si, že ako sa nám zmení charakter spúšte po tom, čo tam naložíme nejaké súčiastky. Niektoré moje Glocky už sú jemne poupravované, takže ich budem trošku kanibalizovať. V tejto časti mám napríklad iba stojinu spúšte v tejto Glock 20. Glock 17 mám ghostiackú stojinu spúšte a vyskúšame si, že čo spraví. Mám tu aj pružinky úderníka, tie vyskúšame pre len tú srandu vymeniť. Ja osobne pružinky úderníka veľmi neodporúčam meniť, hlavne za tie slabšie, pretože už nemusí vám odpaľovať tie zápalky tak spoľahlivo a môže to byť menší problém, hlavne ak sa jedná o zbraň, ktorá je sebaobranná. Ak sa bavíme o zbrani, ktorá je športová, vymente si tam čo chcete, je to úplne na vás. Taktiež vám nebudem ukazovať, ako sa menia mieridla, proste na výmenu jednej skrutky, podlepenie Loctitom, fakt netreba urobiť celé video. Ale mňa osobne celkom zaujíma, že ako sa zmení charakteristika spúšte, keď tam hodíme Ghosta stojinu, keď tam hodíme základnú stojinu, skúsime si zaleštiť jednu stojinu, ako sa s tým robí, respektíve ja už zaleštenú stojinu mám, tak vám len poviem, že ako na to a ukážem to, možno nájdem také staršie videjko z minulosti. Poďme teda na to, zmeníme si perspektívu a uvidíme, že ako sa to bude správať. Zbraň je prázdna, rana istoty bezpečným smerom. A poďme teda na to. Takže zbraň je prázdna. Poďme si ju rozobrať. Klasika, stiahneme šupátka dole. Mimochodom, vyriešil som škrípanie tejto pružiny. Keďže je plochá, má jeden rozdiel od klasických pružín. Nemá to takto zhrubnuté v tejto časti a nie je zrovna zabrúsená, ale má tu takúto ostrú hranu, ktorá sa nachádza tu. Keď som aj naolejoval pružinu kvapkou oleja, tak stále vytvárala škrípavý zvuk na tej tyčke, ale všimol som si, že v tejto časti prednej, tuto, je vlastne tá pružina, ako sa stláča, tak sa otáča v tomto mieste a škrípalo to tuto. Takže okrem namazania tejto tyčky namažte toto čelo. Troška som tam dal streleckej vazelíny a celé škrípanie ustalo. Veď vypočujte si to. Už zrazu to znie ako zbraň. Takže toto je fajn. Mohli by to napísať aj do manuálu. Mimochodom, pri recenzii som zabudol spomenúť jednu dôležitú vec. Je to upgrade na komorách medzi 5. a 6. generáciou. Je to tzv. Sealing ring, teda tesniaci prstenec. Mal by slúžiť na to, aby neunikala časť plynov smerom dozadu do závera a zároveň by mal byť tento Glock aj najpresnejší. Vidno to pekne na nábojniciach. Všimnite si ten stiahnutie pri krčku a ďalej je vyfúknutá tak trošku do tvaru lahvičky. Takže poďme si to rozobrať. Hlaveň von. Základné celky. Takže, ako sme si hovorili, tiahlo spúšte je identické s klasickou, ale urobíme si teraz na Poor Guya ten základný upgrade. Takže vytlačíme si kolíček z tejto časti, odložíme si ho tak, aby sme ho nestratili. A vybereme teraz celú spúšť vonka. A spúšť vyjde von ako celok. Túto súčiastku odporúčam zameniť. Za 15 Ečok môžete mať zväčšené hmatníky. A ako vidíte, trigger shoe je úplne identická. Takže po tejto stránke si viete toto vymeniť kedykoľvek. Spúšťak máme vonku, takže povedzme si, ako si najľahšie upgradeovať túto spúšť. Veľmi dobré je kúpiť novú stojinu spúšte. Táto je ghostiacká, táto stojina je moja, vybral som ju z Glocku 20, už je zaleštená. Ukážeme si, že ako sa to rozoberá, ale najprv vám ukážem, kde sú styčné plochy. Ak si styčné plochy zaleštíte, bude sa tá spúšť správať oveľa lepšie a nebude drhnúť.
pričom nič tým nepoškodíte, ani povrchovú úpravu, nič. Vy v podstate budete len leštiť. Takže všimnite si, styčnú plochu máme tu, tento hrb sa stýka na tejto ploche a vlastne spúšť, keď je v prednej časti, tak ťahá úderník, hýbe sa, šmíka sa potom a sklzne dole a vystrelí. Takže, keď si vyberieme tento cross, tak je vhodné leštiť túto plochu a túto plochu. A na diskonektore je dôležitá táto tu plocha, kde je dobre leštiť toto aj toto. Ako na to? Kúpil som si na tému túto dremelku, mám aj veľkú, ale táto je dobrá, lebo je na baterku, aj keď je troška ťažšia. Namontujete si tu postený kotúčik. Ja už to vyleštené mám, takže vám len popíšem ako na to. Zoberiete si tú zelenú kocku, naštartujete si s brusnou pastou, zelená mi vychádza najlepšie, naštartujete si, zaboríte, až aby ste videli, že sa vám na postený kotúčik dostane leštiaca pasta a potom len prebehnete túto plochu zľahka a budete ju leštiť až do zrkadlového lesku. To isté urobíte s diskonektorom, takže vyberiete ho vonku, zoberiete si svoj punch, zatlačíte ho, vyberiete to von a budete znova leštiť túto a túto plochu až do zrkadlového lesku. Toto vám stiahne nejaké 2-3 N. Takže poďme si to nahodiť. Takže tento je leštený, tento je pôvodný, dáme ho na bok. A odmeriame si, že čo spraví klasický 2-eurová súčiastka, alebo 5 eur stála tá súčiastka, nepamätám si. Ďalšia z takých vecí, ktorá by výrazne pomohla, je zosilniť túto pružinku. Je set pružín, toto je síce na generáciu 4 set pružín od Ghostu, ale aj Tony systém vyrába rozličné sety pružín. Takže keď zosilníte túto pružinku, ktorá sa nachádza dole, pomôže vám s tlačením daného krosu a naťahovaním vlastne úderníkového mechanizmu a vtedy nemusíte zoslabovať túto úderníkovú pružinku. Takže založme si to. Tak, máme to zmontované. Tak. Prvú zakladám spúšť. Tak. Teraz si tak housing len tak na pol cesty tam založím. Tak. Skontrolujem si, či mi čapy vychádzajú. Založíme tento blok. Tak. A prvý čap. Druhý čap, len tak na pol cesty. Tak. Dotlačam predný čap. Dotlačím zadný čap. Predný čap nesmie trčať viac z jednej strany ako z druhej, ináč nie je aretovaný. Zatlačíte, až kým nepočujete klik. To bolo veľa. Tak, teraz cvakol na miesto. Zmontujeme si to. Takže, fajn. Pocitovo vyskúšame si najprv tú spúšť. Odpor je hlavne v tejto časti nižší. Troška to drhne, chcelo by to naolejovať, ale už ani ten prepad nie je taký zlý. Ináč, ak chcete urobiť prepad, je vhodné vymeniť potom pružinku, ktorá vám zatláča blokáciu úderníku. Keď túto pružinku zjemníte, ktorá sa nachádza tu v tej časti, tak sa vám zmierni odpor spúšte. Poďme si to zmerať. Tak, dáme si tam pík a ideme. Takže tak ako aj predtým, nakoniec spúšte a ťaháme. Takže nejakých 19 N. Vyskúšame si to ešte raz. 19,8. Pozrieme si charakteristiku spúšte. Tak. Teraz nám to funguje v normálnom klasickom režime. Takže poďme. Šestnáct, 17, 18, 19. Ale je tu ten pokles, vidíte? 16, 17.
a strelilo to na 17. Takže pokles tam stále je. Stúpa, odpor stúpa, potom rapidne viacej stúpne a potom kúsok klesne a vyjde rana. Skutočne je to spôsobené tým, že ako ten tiahlo z púšte prechádza, tak aktivuje poistku úderníka. Takže toto je vlastne za nárastom odporu z púšte. Ale zoberte si 5 N šlo dole už len tým diskonektorom a jeho zaleštením. Vyskúšame teraz, čo sa zmení, ak zmeníme pružinku úderníka. Zatlačíme na ten punch, tak vysunieme krytie záveru, úderník je vonku. Pokračujeme ďalej. Najlepšie sa to rozoberá, keď použijete túto časť. Tu sú naše Maritime krúžky. Stiahneme dole, odstránime jeden krúžok, druhý krúžok. Pružinka preč, ghostová pružina. Stiahneme dole, jeden krúžok, druhý krúžok. Tak, namontujeme to späť. Hotovo. Zmontujeme zbraň. Tak, znova. Vidíte, v tejto časti je to jasné drhnutie, čo je spôsobené aktiváciou blokácie úderníku, ale tá spúšť je už veľmi dobrá. Poďme si to zmerať. Takže najprv si skúsime, že ako nám do toho bude zasahovať blokácia. 14, 15. A kleslo to na 14, 15. A odpal pri 13 N. Dáme si tam pík. N. To už je za mňa veľmi dobrá spúšť a vo svojej podstate pod 15 N by som nikdy nešiel. Táto ghostiacká pružina je veľmi dobrá, lebo je tu aj zosilnená, aj zoslabená pružinka, ale máme aj Tony systém z pružiny. Toto je pružinka úderníka 4-librová. Ale mám aj 5-librovú, silnejšiu, výkonnejšiu, tie sú tiež celkom pekné. Takže toto je napríklad tá 4-librová, môžeme ju tam vyskúšať, že čo to spraví. Ale tuto nemám otestovanú, ako vravím, ja preferujem pôvodné, prípadne tie ghosty. Vyskúšame si založiť Ghost diskonektor ešte. Keďže ja mám iba 4. generáciu, tak nemám možnosť vymeniť túto pružinu, čo sa nachádza pod tým. Poďme znova. No. Vidíte, stále je tu taký ľahký pohyb. A toto je vlastne to drhnutie, čo mi trošku vadí. Ale teraz s tým ghostovým diskonektorom to je famózne. Krásny priebeh. Takže ideme 0. Toto bolo veľmi pekné, ale už to je tak na hrane. Ako vymenil by som tam možno tú Tony Systems. Poďme si pozrieť. Tak. 13, 13,3, 13,5.
Takže zmizol ten hnusný prepad, ktorý sa tam nachádza. Ghostový diskonektor Ghost Edge 3.5 je fakt, že fantastický. Ako tá spúšť je skvelá. Toto tu je nádherný chod. Toto tá zbraň potrebovala. Takže vyskúšame si tam ešte prehodiť pôvodnú pružinu a uvidíme, čo urobí Ghost. Ale ako za mňa, čo chcete viac? Možno tak skrátiť reset, ale na čo? Tak. Alebo vyskúšajme ešte tu. Teraz tu dáme 4-librovú Tony Systems. Neodporúčam. Nikdy neleštíte tieto časti. Je to styčná plocha, ktorá prichádza do kontaktu tuto s touto hranou. Keď ju zaleštíte, môžete prichádzať o bezpečnosť. A nie je to ani dôvod. Ako niektorí ľudia to robia, ja to neodporúčam a primárne Glocka beriem ako sebaobrannú zbraň. Toto je šialene nízky odpor spúšte. Toto tu neodporúčam. Koľko to má? Kilo? Maximálne kilo? Ghostová pružina, Tony System 4-librovka. $10,1 newtona. Toto tu, to je tak na mierenku. Nie, toto v žiadnom prípade. Neodporúčam. Nie. Dobre, vrátime tam teda pôvodné. Takže poďme na vec. Odpor rastie. A rastie lineárne. Podľa všetkého na Glocku urobili, poďme Zero. Ideme. Ako za mňa, Ghostový diskonektor, základná úderníková pružina a ste úplne perfektní. Keby náhodou ešte, že, tak potom tento set pružiniek a z neho mám túto základnú pružinu úderníkovú. Koľko je? 6-librová je a je úplne fantastická. Ale toto tu má pekný predvídateľný chod. Troška tu zadrháva v tej časti, ale keď prekonáte túto prvú časť, tak už je to o inom. Poďme to teda zmontovať späť a povedzme si niečo na záver. Takže ukončili sme si základný taký Poor Guy upgrade Glocku 17. Veď keď si to tak zoberieme, je skutočne skvelé, že tá 6. generácia zdieľa strašne veľa dielcov s 5. sériou. Takže za mňa, za pár korún, relatívne za pár korún, si môžete upgradeovať túto zbraň. Rozumiem, niektoré iné značky vám už napríklad môžu ponúknuť to, že máte tam oceľové mieridlá v základe a nemusíte upgradeovať nič. Ale zase napríklad taký ten Echelon, prípadne RX Delta mali tie spúšte dosť špatné a nie je tam aftermarket. Glock je v tomto super, pretože aftermarket je tam veľmi silný a vieme, že tie spúšte tam budú tam úpravy, budú tam stojiny, budú tam ostatné veci. Z toho, čo sme si vyskúšali, úplný game changer je pre mňa tento Ghost Edge. U 4. generácie som až taký extrémny rozdiel nemal na tom, keď som použil klasickú 3,5 librovú pružinu a túto Ghostiacku.
v podstate ten chod bol fajn. Aj tak. Hlavne keď som tie diskonektory zaleštil. Ale keď som tu hodil do 6. generácie Glock, tak aj ten odpor z púšte je skutočne super. Už tam nie je taký veľký odpor v tom momente, keď odblokúvávate blokáciu úderníka a čisto teoreticky, ak by ste vymenili pružinku na blokáciu úderníka, čo sa mi nechcelo, lebo jednak takú nemám, slabšiu ani nič podobné, tak bolo to absolútne bez problémov. Tá spúšť sa zrazu s tým diskonektorom posunula na úplne iný level a s úplne základnou úderníkovou pružinkou to bolo tiež super. Ak som si zobral pružinky od Tony Systems, tak 4-librová Tony Systems bola úplne slabúčka, mali sme koľko tam nejakých 10 N, čo je úplne na nič. Akože za mňa na nič. Môže vám slabšie odpaľovať zápalky. To, že máte 10 N odpor je síce fajn, ale ja Glock vždycky beriem ako obrannú zbraň, ktorá by mi mala slúžiť odpaľovačky zápalky a fungovať za každých okolností. Takže tejto pružine veľmi neverím. Za to Ghostiacka 6-librová pružina, tá bola parádna taktiež, bolo to super, ale osobne vymente si tento Ghost Edge, vymente si mieridlá, napríklad za ten Fission a teoreticky ja osobne s mojou veľkosťou rúk by som si vymenil aj záchyt záveru. Veď keď si to tak zoberieme, záchyt záveru, koľko stojí? Nejakých 15 €, mieridlá Fission stáli nejakých predné mieridlo 60 €. Môžete sa rozhodnúť pre úplne inú značku, kľudne si kúpte aj 200 € tieto Trugla alebo niečo iné. To je absolútne na vás, všetko vám bude pasovať. Čo vám vyhovuje, to si tam dajte. A ináč si myslím, že tomuto Glocku toho veľa nechýba. Zrazu keď som namazal to čelo, kde je vratná pružina, tak už znova sa to lepšie správa. Ďalšia vec, ako každý Glock, keď som s ním začal strieľať, správal sa ináč. Teraz má 476 výstrelov a je to úplne zase lepšie. Zabehli sa tie súčiastky, takže po tejto stránke je to fajn. A neviem, ja asi do neho idem. Neviem ako vy, mne sa to páči a u mňa hlavne tá ergonómia robí strašne veľa, takže u mňa toto bude game changer. Takže mieridlá, diskonektor, to je všetko skoro. A vlastne záchyt záveru. Ale to je pár korún. Týmto sme si asi povedali všetko, takže ak sa vám táto časť páčila a ak by ste sa chceli napríklad o Glocku dozvedieť viac, môžete si kliknúť na toto videjko. Tam sme urobili kompletnú recenziu. Ale keď sa vám to páčilo, môžete nás podporiť na našom Patreone, môžete dať like, share, subscribe. No a medzi tým trénujte a uvidíme sa pri ďalšej časti. Čaute.